Včelári zo stredného Slovenska si navzájom kradnú úle. Je to vraj dobrý biznis a stratené včely sa väčšinou nepodarí nájsť. Pri zvolenie sa stal ale malý zázrak. Včelári úplnou náhodou objavili úle, ktoré im zmizli presne pred 5 rokmi. Husté kríky, neporiadok, blízko je cesta, ktorou chodia do práce. Nečakal nikto, že nájde úle staré 5 rokov, ktoré nie sú ani pretreté. Vyše 30 kradnutých úľov, v jednom včely uhynuli. Všetko nahlásili policajtom aj veterine. V každom úli je nejaká tá pleseň. Tu bude mať pravdepodobne aj nejaký lesný živočích. Vyzerajú zdravé. Toto barbarstvo má teda zrejme na svedomí človek, ktorý sa včelárstvom zaoberá. Vzorky z úľov teraz pošlú na rozbor, ak budú výsledky dobré. Včely si pôvodný majiteľ môže odniesť. V prípade, že by boli chore, tak by sa museli upáliť. Tí chlapi po niektorí, ktorým takto pomiznú včely, plačú. Policajti začali vinníka hľadať pred 5 rokmi. Trestné stíhanie počase prerušili, no teraz opäť pokračuje. Sa vtedy nepodarilo zistiť skutočnosti, ktoré by oprávňovali teda vykonať trestné stíhanie voči konkrétnej osobe. Policajti majú podozrivého, zatiaľ však nikoho neobvinili. Chlapi zo Sliača ale veľmi neveria, že sa vinníka podarí nájsť, keď sa to už nepodarilo za tých 5 rokov. Martina Kašiarová, televízia Markíza.